oblasti kaderníctva a kozmetiky sa fantázii skutočne medzi nekladú. Presvedčili sme sa o tom sami vo štvrtok, keď sme s našou kamerou zavítali na putovnú súťaž, ktorá sa tohto roku konala práve v Martine. Talent, zručnosť aj kreativitu preukázali študenti stredných odborných škôl v Žilinskom kraji z učebného odboru kaderník a kozmetik na súťaži, do ktorej sa zapojili len tí najlepší. Jedná sa o tretí ročník kozmeticko-kaderníckej súťaže, ktorá prvé dva ročníky sa konala v Námestove, tiež na strednej odbornej škole. A tým, že sme sa rozhodli, že to bude putovná súťaž, tak teraz tento ročník sa konal vlastne v Martine na strednej odbornej škole obchodu a služieb. Prišli, súťažili žiaci zo školy z Námestova, zo súkromnej školy, z Kubína, z Ružomberka, z našej školy a zo Žiliny z Bečice. Súťažilo sa v dvoch hlavných disciplínach. Kozmetici sa museli zamerať na fantázijnú tému Morská víla. Kaderníci zas na vytvorenie účesu v štýle 60. rokov, konkrétne pomády. Kritériá pre jednotlivé disciplíny boli, čo sa týka kozmetickej disciplíny, tam samozrejme, že účes, celkové oblečenie, teda celková vizáž musela korešpondovať s témou. Veľký detail sa bral na detail očí, úst, vypracovania, make-upu, takisto pri nalepenie umelých rias. Čo sa týka kaderníckej disciplíny, téma pomáda, takisto oblečenie, aj celková vizáž musela korešpondovať s touto témou. Výčesy, dievčatá si zvolili podľa seba, či niektoré išli viacej do retra, niektoré išli do takého modernejšieho ponímania. Všetko bolo na fantázii súťažiacich. Zaujala nás tá súťaže bola pomáda, že sme ešte ani na jednej súťaži také neboli, že niečo nové vyskúšať. Účes mal byť, tak sme skúkali fotky, ktoré nás zaujali týmito nejakými vlnami, ktoré sme si pripravili dopredu natačkami. Zaujímavejšie bolo tá ofina, ktorá je zaujímavá tým, že ten dodá účesu lepší tvar. Ličila som morskú vilu, použila som techniku, ktorú som robila vlastne cez dierkovanú pančuchu, ktorú som jej natiahla vlastne cez tvár. Následne som ličila potom iba oči na lepla kamienky a myhalnice. Príprava mi trvala vlastne 1 hodinu a príprava vlastne v škole, čo sme trénovali, tak mi trvala 2 mesiace. Hodnotiaca komisia bola zložená zo zástupcov profesionálnych salónov a firiem, ktorá si všímala každý jeden detail. Téma sa určuje a posiela teda na školy vždy v septembri. Súťaž býva v októbri, v prvej polovici a na zhotovenie jednotlivých diel žiaci mali 60 minút. Vzhľadom na to, že ide o putovnú súťaž, budúci rok si študenti sily v kozmetike i kaderníctve opäť zmerajú v Bičici.